Práve sa nachádzame v najlepšej pekárni v Skopje. Priatelia, najlepší hotdog v strednej Európe. Možno to východnejšie. Môj syn to nazval akože niečo z Lidla. Ale môj syn po korone nemá chuť. Takže jednoducho je to fantastický kus masa. Ja som to skúšal. No hovorím si rovno, toto za 50 centov na Vinobrany nekúpim. Bilbo a pokračujeme smer Nacionálne múzeum v Skopje, kde sa dozvieme všetko o histórii Skopje. Múzeum miesta Skopje na Macedónska. A toto je sprievodca, pán sprievodca, ktorý nám porozprával o tom, ako to prebiehalo po zemetrasení. To bola staré nádrží 1963. Da. Slovenska pomohla v zbudovaní mesta znovu. Takže zemetrasenie bolo, presne dátum bol 26. júla 26. júla o 63 o 5. hodine aj 17. minúte ráno. Tak, a vtedy sa zastavili hodiny na stanici a tie sú vystavené. V 1965 pozvali ako hlavného architekta, ktorý to všetko zakrýval, to bol japonský architekt Kenzo Tange. Áno, Kenzo Tange. On neprojektoval konkrétne všetky budovy, ale naprojektoval budovu napríklad železničnej stanice, to je jeho projekt priamo. Áno. A potom ešte mal nejakú budovu, ktorú robil? Taký zid, to okolo miesta. Okolo centra je urobený taký kruh. To budovania projektoval Kenzo Tange. Tak. No a potom, čo sa týka tých ostatných budov, tak to projektoval, tam potom sa stal hlavným projektantom poľský architekt. Adolf Ciburovský projektoval, ako sočúvať starú čaršiu. Fotografia z 20. storočia, 1973, 10 rok po zemetrasení. 10 rokov po zemetrasení fotografia, 1973. A Kenzo Tange projektoval tie budovania. Áno, to je taký kruh, ktorý je vlastne od rieky Vardar a vlastne tu vzniká ten kruh a tu je centrum. My sme tady. A my sme tu niekde. A tu je železničná stanica. A tento budovali sú 73 novú železničnú stanicu. Mileniový kríž bol budovaný v roku 2000 i on je tu, to je hora Vodno a to je Skopská Crná Gora a Skopská Černá hora. Hora, áno, a z druhej strany už je potom Černá hora. Áno, na sever. Hej. Ďakujem pekne. Už na Vodno. A
25. Čistím kameru. Londýnsky bus. Ja idem sem. Tak čo? To je skončil sen. Práve sme na poslednú chvíľu zachytili autobus číslo 25 do autobusovej stanice. Momentálne sa vezieme lanovkou na vrch Vodno, znamená k miléniovému krížu. Lanovka stála presných, tu sa opýtajú kasičky, koľko 500 denárov. makadamov takzvaných. Prepočte to znamená, že to je krát, opýtaj sa druhé kasičky, 8,30. 8,30. A prišli sme autobusom, ktorý bol zdarma a číslo mal koľko? 25. 25 uhádla, vyhrávaš prvú cenu, môžeš dneska ísť s nami domov.